Šaliansky archív je riadny úrad, za ktorého stenami sa každý deň odohráva mravenčia robota. Ukrýva veľa vzácnych a jedinečných dokumentov, ktoré aj dnes slúžia verejnosti. Možno by ste zostali prekvapení z latinských zápisov o čarodejniciach. Úlohou archívu je nielen ochrana či uchovávanie dávnych dokumentov, ale aj vybavovanie žiadostí a sprístupňovanie informácií. Človek si ani nevie predstaviť, že vlastne koľko veľa roboty my máme v tomto kaštieli. Toto je riadny štátny úrad. Ku nám prichádzajú listy, ale aj stránky, ľudia osobne prichádzajú so žiadosťami, keď potrebujú nejaké dokumenty k vybaveniu, povedzme napríklad, keď si ľudia vybavujú dôchodky a žiaľ stáva sa, že sa im nezachovávajú vysvedčenia alebo nejaké potvrdenia o škole alebo potvrdenia o ukončení nejakého kurzu, tak u nás sa takéto dokumenty nachádzajú a my tieto žiadosti vybavujeme tým, že ich vyhľadávame. Informácie z dokumentov sa dajú získať aj osobným nahliadnutím, takzvaným bádaním. Bádateľňa archívu je otvorená pondelok až piatok od 8 hodiny do 15. Prvotný ten kontakt sa deje tak, že nám človek zavolá alebo nás osloví e-mailom a už s konkrétnou pracovníčkou sa dohodne na presnom dátume aj čase bádania. V archíve je zamestnaná aj študentka Alžbeta. Prepája tam učivo s praxou. Môžete mať prístup takým dokumentom, ktoré buď pred vami nikto iný nevidel, alebo vo všeobecnosti áno, máte vlastne rozhľad konkrétne tu nad troma okresmi, takže to je asi také najviac zaujímavé, respektíve nie len dokumenty, ktoré sa tu uchovávajú, ale napríklad aj pečate, ktoré už majú 300, 400, 50 rokov. Šaliansky archív disponuje aj dokumentmi z mesta Šamorín, napríklad zo Šamorínskej mestskej rady. Zápisnica hovorí aj o procese s bosorkami zo 17. storočia. V roku 1691, konkrétne 30. augusta, sa prebiehol proces s bosorkami. Hlavná obžalovaná sa volala Judita Naďová a ona bola neskôr aj upálená. To bola tzv. Šamorínska bosorka. Áno. Veľmi vzácnou je aj zbierka pohľadníc. Tešedíkovo, môžem ukázať. Krásna pohľadnica. A tiež máme aj z okresu Galanta. Tu som si vybrala. Kostol v Galante. Michaela Matušková, televízia Krea.